Hole. Peter Gergely, toto je kvalifikačný workout na súťaž v Nových Zámkoch, kategória Masters. Výborne. Budeme váhy. Činka 20. Činka 20 kg. 10. 2,5, to isté na druhej strane, spolu 45. No. Ideme pozrieť skrinku. Odmeráme. Je vás. Skrinka. Dobre. 61. Výborne. Pozrieme loptičku. 9 kg. A ideme. Odmeráme. Sme tu sile. Dobre, pozrieme hore. Áno. Dobre. Dole. Tristo. Výpravy. Už prisí, globally, skrinka, skáči, dobre? Otri hore, dobre? Tu tak horci. Čakaj môj, nemá to dole hlavu? Dole hlavne. Dobre. Áno, tak Treba. tak to je, no. Len si mi to podal. Dobre, píštinko máš to v rukách. Poďme? 3, 2, 1, poď. Trojky začínaš. 3, dobre. Lopta. Raz. Hlbšie. Vyššie. Vystri, 2, vystri. Dobre, poď ďalej. Loptičku vyššie. 6. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. Dobre. Loptu vyššie, lebo ti to neuzná. Vyššie. Ja ti budem hovoriť. Vyššie. Dobre. 3. 4. Hlbšie dole. 5. Hlbšie. 6. Dobre. Poď. Raz, vystieraj. 2. 3. 4. 5. 6. Dobre. Vystieraj sa hore. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9. Dobre, loptička, 9. Pekne háč hore, lebo bude ti dávať no repy. Poď. Pekne hlboký a hore. Vyššie, no rep. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vyššie, 7, 8, 9. Dobre, poď. 9 skokov. Raz, vystri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vystri. 9. Poď. 12, poď. Raz, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, poď, 10, raz, poriadne hore, poď, 2. Poriadny drep a hore musíš vyhodiť, trafiť to, poď, na to. Dobre, poď, vydýchaj, nemáš ani jeden, to bol zlý. Poď, radšej pomalšie, ale presne. Raz. Dobre. 2, 3. Dobre. 3 máš. Dýchaj. 3 máš hotové. Poď na to. Každú musíš trafiť. Poď. 4, 5, 6, 7. Dobre. 7. Poď. Dýchaj. 7 máš. Poď. Dobre. 8. 9. Vyššie. 10. Ešte 2. Pekne 2. Poďme. Pekne hore. Nič. Dobre, ešte jeden. Musíš nad. Dobre, poď. Dýchaj. Bystri. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ešte 2. Raz. 2. 15. Poď, 15. Rozdiel. 5. A hore úplne dopni. Hlava predbehne ruky. Poď. Poriadne sa musíš vystrieť hore. Poď. 3 5. Poď. 5. Uvoľníš 5. Poďme. Beriu. Poď. Raz. 2. 3. 4, ešte 1. Podaj nádych. 5. Dýchaj. 2 5. Dýchaj. Hneď uber. Už uber. Musí vydýchať. Poď. Beriu. 5. Poriadne. Z noh. Raz. Z noh to vybuchne. Z noh. 2. 3. 4, ešte 1. Z nožičiek, bomba. 5. Dýchaj. Ešte jedna 5. Dýchaj. Ešte jedna 5. Dýchaj. Už uber, už je dosť. Vyber. Neopúšťaj hlavičku, poď, hneď uber. To chvíľku vydýchaš a hneď ideš, poď. A poďali, 5. Z noh. Ruky to je len dotlačia, z noh a z ramien. Vybuchni. Tak, poď. Ešte 2. Ešte 1. Vybuchni z noh. Dobre. Výborne. Ber loptu. Takisto 3 5, ale 5 všetky pekné. Dobre, pekné, nad. Lebo budú ti dávať nové repy za to. Poď. Nad, poriadne nad. Poďme. Poriadne sústreď sa. 3 5. Dýchaj a poďme. 3 5. Raz. Sústreď. 2. Zle. Daj dole. Vydýchaj. Máš dve. Dve dobre. Dýchaj. Dýchaj a hneď poď. 3 pekné správ, 3 pekné a vydýchaš. 3 pekné. Raz. 2.
3 a vydýchaj. Dobre, zlá. Ešte máš 10. Poď. Ber ju. 5 zvládneš, poďme, to ináč nemôžeme rozdeliť. Poď. Hneď 5, poď. Poď tam, poďme. Raz. 2. Po dvojkách to nerozdeluj, poď. Zlá. Poď 3 pekné, poďme, 3 pekné, sústreď sa na to, Raz. 2, ešte 1. 3 a dýchaj. A ešte 5, dýchaj. A ešte 5, dýchaj. Toto musíme spraviť, poď. Raz. 2. 3. 4, poď ešte 1. Zle, ešte 1 musíš, poď. Dýchaj, ešte 1, poď. 20 sekúnd, poď. Dobre, a hneď skáčeš, poď, hneď. Nerozmýšľaj, poď. Raz, vystri. 2. 3. 4. 5, ešte 1, posledná, poď. Hotovo. Dobre, konec. Vydýchaj.